Ľudia, vítajte u nového videa. Dneska to bude video z vlastivedy, niečo o Humennom. Tu máte pohľad na mesto Humenné zo vrchu Vyhorľad a na Vysoké Tatry. V meste Humenné je každý rok vianočný stromček a vianočná nálada. Mesto Humenné je asi druhé alebo prvé najväčšie mesto na tejto mape, čo teraz vidíte, ktoré som vám ukázal. V meste Humenné sú aj každý rok vianočné trhy. V meste Humenné je aj takýto krásny biely kaštiel. Kaštiel sa volá Vyhorľadské múzeum a doporučujem tam ísť. Pred kaštielom sú tu aj takéto dve sochy, toto je levica. A na druhej strane je lev. Keďže v dávnych časoch prechádzal cez mesto Humenné aj vojak Švejk, ktorého pristihli, tak tu je taká malá soška. Vojak Švejk bol vojak, ktorého pristihli, že ak pil koniak a on utiekol hneď. A tu je malá soška jediná na meste. Tu máte fotku kaštieľa v Humennom, Vyhorľadské múzeum.